Si mu z očí nestane, koľko má červenú hore. Bože môj Otco a Pane milosrdenstva, Ty si všetko urobil svojim slovom a v svojej múdrosti si stvoril človeka, aby vládol nad tvormi, ktoré si urobil, aby sveto a spravodlivo riadil svet a s priamým srdcom uplatňoval svoju moc. Daj mi múdrosť, prísediacu na Tvojom tróne a nevylučuj ma spomedzi svojich detí, lebo ja som Tvoj sluha a syn Tvojej služobnice, človek slabý a krátkeho života, a neschopný pochopiť právo a zákon. Lebo aj keby bol niekto z ľudí dokonalý a chýbala by mu tvoja múdrosť, nebol by ničím. S tebou je múdrosť, ktorá pozná tvoje diela, ktorá bola pri tom, keď si tvoril svet a vedela, čo tvojim očiam lahodí a čo je správne podľa tvojich príkazov. Vyšli ju zo svojich svätých nebies, pošli ju z trónu svojej velebnosti, aby bola so mnou a so mnou pracovala, aby som vedel, čo sa ti páči. Lebo ona vie a chápe všetko, ona ma bude rozvážne viesť pri mojich skutkoch a bude ma chrániť svojou slávou. Ďakujem pánu farárovi za privítanie a ešte aj ja by som vás chcel srdečne všetkých privítať. Na jednom primičnom obrázku, keď sme si vyberali obrázky teraz pred vysviackou, môj spolužiak mal jeden primičný obrázok a tam bolo napísané vzadu, neviem, či je to citát, ale bolo tam napísané toto. Svoje áno som už povedal, teraz chcem iba poďakovať a 3 bodky. A myslím si, že to sa vzťahuje aj dnes na mňa, že je tomu týždeň, čo som povedal svoje áno. A týždeň na to chcem poďakovať. Poďakovať Bohu a vlastne všetkým, ktorí ste ma sprevádzali. Poďakovať Bohu. Myslím si, že všetci máme za čo ďakovať. Ďakovať nie za mňa, za dar povolania, ktoré dal Boh. A všetci môžeme ďakovať možno aj za to, že sme sa ráno mohli zobudiť a priznať túto slávnosť. A mohli by sme možno poďakovať ako správny poľnohospodár, musím povedať, možno aj za ten raný dážď. Všetci máme za čo ďakovať. Veľakrát sa obraciame k Bohu so slovíčkom prosím, ale málo kedy hovoríme ďakujem. Využíme tento dnešný deň a túto slávnosť na to, aby sme povedali Bohu ďakujem za všetko, čo nám dal. A aby sme mohli s čistým srdcom, s čistými rukami prísť k Božiemu oltáru, pozrime teraz do svojho vnútra, do svojho srdca a oľutujme svoje hriechy, priestupky, previnenia, ktorými sme urazili Boha, možno ľudí okolo nás a možno aj samých seba. Tiež vyslovujem svoje ďakujem predstavením seminára. Pán rektor mi ráno telefonoval, že nemôže prísť, že strašne rád by prišiel, ale mám určité povinnosti v zastúpení pána vicerektora. Ďakujem mu za to, že sa snažili z toho kusa žuly, ktorá prišla v 95. vytiesať nejakú sochu. Aj keď to nie je kto vie čo, ale tak snažili sa. Ďakujem mu. Verím, že moji ďakujem budú za tie seminári všetkým. Chcel by som poďakovať aj mojim profesorom, aj keď tu nie sú, pozýval som ich za to, že ma učili, aby som sa snažil byť nevzdelaný, ale hlavne múdry. Ďakujem im. Chcel by som poďakovať aj reholným sestram, ktoré tu sedia, starali sa o, ak by som to povedal, srdce by povedal, že o môjho sumára, teda o moje telo.
Ďakujem im, aj keď som musel niekoľko nohavíc už vymeniť. No. Ja by som chcel poďakovať, alebo spojiť sa duchovne so sestrami na Karmeli, ktoré určite na mňa myslia, aj im za veľa ďačím. Tiež im vyslovujem svoje ďakujem. Chcel by som poďakovať mojim spolužiakom zo základnej školy, s ktorými sme rástli, s ktorými sme tu behali po týchto uliciach. Chcel by som poďakovať spolužiakom zo stredného učilišťa. Tam vtedy sa vytvárali tie najdôležitejšie vzťahy, by som povedal. Ďakujem im za ich podporu vtedy, za ich podporu aj teraz pri mojom štúdiu. Takisto ďakujem mojim spolužiakom, ale tiež som ich mal už preradiť ku kňazom Šiceno, ktorí sú tu, ktorí so mnou končili. Spolu sme začínali, spolu sme aj skončili. Tiež im ďakujem za všetko, čo mi dali. Poľnohospodárske družstvo tu už mám dosť dobrú reklamu, ja sa bojím až spomenúť. No. Chcel by som poďakovať hlavne vedeniu poľnohospodárskeho družstva na čele s pánom predsedom. Ani nie tak za to, že sme tu, ale potom za to, čo bude tam hned. Hlavne za to im, oni majú na tom asi najväčšiu zásluhu. Chcel by som poďakovať všetkým mojim kolegom z roboty, spolupracovníkom, s ktorými sme brazdili polia. Môžem povedať, alebo tak som rozmýšľal, že vlastne tá moja práca pred seminárom to bol taký malý seminár, taká malá príprava. A tak, jak som povedal aj pánu Farárovi, že som bol veľmi vďačený, že ma pustil, som bol veľmi rád, že som mohol chodiť aj ako bohoslovec medzi vás. Tiež som sa veľa pri vás naučil a veľa ste mi dali. Možno ani o tom neviete. Všetkým z rastlinnej výroby, vlastne všetkým poľnohospodárom, ktorí so mnou pracovali, všetkým vám chlapi a ženy ďakujem. Tiež by som chcel poďakovať pánu Jozefovi Klimovi. Nie pánu predsedovi, ale pánu Jozefovi Klimovi, inžinierovi. Strávili sme dosť veľa času na cestách autom, keď sme chodili na služobné cesty. Ďakujem vám za vaše rozhovory. Môžem povedať, že počas tohto roku, keď som mal prerušené štúdium, vy ste boli takým mojim rektorom, vicerektorom, prefektom aj špirituálom. Naučili ste ma, že netreba vždy mať horúcu hlavu, že treba vedieť vychladnúť, niekedy možno zohľať chrbát. Za všetky tie vaše ponaučenia vám veľmi pekne ďakujem. Nič nie je dokonalé ani ja. Určite som na niekoho zabudol. Chcem poďakovať tým všetkým, na ktorých som zabudol, ktorých som nespomenul. Že sa ospravedlňujem. Robil som, čo som mohol. Chcel by som sa poďakovať všetkým, ktorí mi pomáhali. Počas týchto 7 rokov, ale aj predtým. Či ste mi pomáhali hmotne. A myslím si, že hlavne duchovne a hlavne tou mojou podporou, že ste mi dali pocítiť, že je všetko v poriadku, že ma máte rádi, že ma beriete. Ja som sa snažil takisto ku vám pristupovať. Všetkým vám ďakujem. Chcem poďakovať všetkým stolčíka, že mi pomohli pripraviť. Vlastne nie mne túto premišľu slavu, znám všetkým. Ďakujem im a chcem povedať, že určite nikdy nezabudnem na stolčík. Verím, že keď bude trochu menej roboty v Čerhove, že pán Farár ma trošku uvoľní z času na čas odslúžiť sa tomu už pre rodákov, že a keď ma pustia Maďari potom, no. Chcem poďakovať aj všetkým Siliavcom z Demiaty, ktorí tiež majú väčšiu účasť už na tom príjemnejšom, možno v takom menej formálnom stretnutí, ktoré bude v Demiate. Tiež ďakujem celej filiálke, všetkým Demiačanom. Mám tam veľa kolegov, veľa spolužiakov. Všetkým vám ďakujem. Keď som takto tu sedel na tejto stoličke a pozeral som na ten oltár, zistil som, že vlastne pri ňom som začínal zhruba pred 20 rokmi. Dá sa povedať, že už 20 rokov slúžim oltáru, to 5 rokov už môžem 25 slaviť, nie? Svätý Pavol hovorí, že poklad, ktorý sme dostali, teda kňazstvo, nosíme v hlinenej nádobe. Budem sa snažiť ten poklad, ktorý som dostal, ktorý dodnes tomu nerozumiem, jak to, že som ho dostal. Neviem. Asi je to tak, jak povedal pán kardinál, a jak to napísal v knihe Svätý Otec, že je to dar, ale pre mňa o mnoho viac tajomstvo. Budem sa snažiť ten poklad doniesť tam, kde ho mám doniesť, do cieľa.
Určite sa stane, že tú nádobu pohotovka obije sa, odštiepí sa a môže sa stať, že sa aj rozbije. Mnohí nechávajú črepiny tak ležať na ceste. Ja verím, že vy budete všetci, ktorí ste tu so mnou zhromaždení, kňazi, kolegovia, moji rodáci, mi pomôžete tie črepiny pozbierať a pozliepať. Budem sa snažiť, aby ste nikto tu, ako sme tu zhromaždení, ste sa nemuseli raz za mňa hambiť, že ste boli v Slučiku na primíciách. Budem sa o to snažiť. Všetkým vám ešte raz ďakujem. Už som to počul mnohokrát tento týždeň, že kvôli novokňazskému požehnaniu sa oplatí topánky zodrať. Zadarmo ste dostali, zadarmo dávajte. Preto na znak mojej vďaky príjmite moje novokňazské požehnanie. Pán s vami, vkladaní mojich novokňazských rúk na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Cyrila a Metóda, svätých košických mučeníkov, všetkých vašich nebeských patrónov, nech vás ochraňuje Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.